Dobrý deň, vítam vás u dnešného videa a dneska sa vám chcem ospravedlniť, že po dlhom čase, čo som nenatáčal videa vyše roku, tak no, sa so mnou troška zmenilo, že som si nainštaloval Brawl Stars a mám viacej účtov. Veľa účtov mám, dosť účtov podľa mňa. Dneska iba tak si pohráme troška Brawlko a potom môžeme prejsť aj na môj druhý účet. No. Takže prvé, čo si zahráme, tak s Buzzom Lightyearom. Brawl Hokej, ktorý je asi najlepší. No, dobre, máme celkom v pohode. Inak pred chvíľou mi padol skin a že si s ním môžeme zahrať. Poď. Ty kokso. Ty už mi veľa toho neurobíš. Haha, máš. No, tak ide nám to celkom dobre. Zatiaľ. Strieľaj. Dávaj, nie. Skoro mám hyper. Díky, kámo. Ty poď, di bombe, poď. Čo sa deje? To sa mi nepáči. Poď, Mortis. Nie. Sakra. O nie. Batteries are fully charged and ready to go. Díky moc. A máme to. To bolo celkom dobré. Ako inak na videu mi nikdy nič nepadne. Že mi nejaký hnusný legendári. No. Mám iba tak nápad. Ak chcete, ak máte viac než veľa trofejí proste prosím, pripojte sa do nášho klubu. No, ale asi nič už je plný, ale bude sa tu veľa kikovať. Dúfam, že aj mňa kiknú, lebo mám malú trofejí, ale čo škoda, ale potrebujeme tu veľa hráčov, veľa dobrých, nie veľa zlých. Môžeme ísť na môj druhý účet, kde mám troška viacej lepších brawlerov. Potom som zabudol, že sa môžeme zahrať s tým oným. Mám ešte jeden účet, ten ukážem potom. Tu mám málo, ale mám tu Mipla a Ekra, no, nič moc. Potom, no, tak s tým si zahráme prvý. Vyberiem poslepiačky. No s Mortisom, dobre. Zahrajme si knockout. To zápok. Ale ja mám dosť HP. Daj sa preč. Kurva. Super. Hej, dobre. Dobre, boss. Dobre.
Ohýlujem sa, tak. Yes. A je to. No, tak poďme na môj účet Classic. Na môj najobľúbenejší účet. A poďme skúsiť toho kita, ako som sľuboval. Tento pekný skin. Ako mám veľa skinov, ale tento je podľa mňa najkrajší. To robím, keď sa nudím. To sa nebojte. Ako mám túto sezónu Bravo Pipsa. Jaj. Budem musieť urobiť 2v1. Mohol by som sa k nimi mať. Teraz sa tak nemôžem. Tá múzy. To máš za to. Ty kokos, dobre. Tak ale hej, dáva dosť veľký damage, no. Nemôžeme sa sťažovať. O nie. Jo, ty kokos. Choď tam. Main. Jak skočila tá pipe. Dobre. Strieľaj, super. Mohli by sme urobiť... Nie. Tá hra riadne agresívne. Nie, poď. Ty kokos. Nie. Kurňa. Strieľaj, Piper. To dáš. Nie. Poď. Odpál ju, tak. Nie. Proste nie. Poďme hrať radšej hokej. Hokej. Ale už nie je s kitom. Poďme si zahrať. Čo ja viem, ja neviem. Ale poďme s kitom Showdown. Jaj, toto je veľmi zlé.